Dneska to je moje nové video a už ako môžete vidieť z mobilu a toto bude tutorial, ako viete už podľa popisku videa z mojej novej sérii tutorialov a dneska to bude ako natáčať videá, takže otvoríme si obchod Play, už dáte si túto apku, free screen recorder si stiahnete, otvoríte ju, tam kde môžem teraz, lebo by sa mi zvyšilo nahrávanie. No a tam od vás bude chcieť rôzne takéto aplikácie stiahnuť. Aké? To si stiahnete, kľudne, potom dáte šipku naspäť. Zas od vás bude ešte chcieť možno zase dať naspäť, ale musíte to dneska stiahnuť, no. A keď to dáte, tak proste iba tam vám ukáže, dáte tam, ale to už vám všetko vysvetlia tam to budete mať po anglicky napísané a to je asi všetko. A ešte som chcel povedať, že tu mám vzácneho hostia, s ním volám a je to Radi no toto. Pozdrav. No a to už bude asi všetko. Tak čus. A na budúce.